Rak je taký, že počúvaj ma, investujem do teba veľa a ty mi to nevraciaš. Takže máme problém. Ty máš problém. Rak je taký, že nerobíš to, čo ti hovorím. Budeš, keď ťa zmanipulujem. Rak je taký, že nebudem ti robiť opatrovateľku. Nejsom tvoja mama. Zlatinko, jedol si dnes. Láska, budeš jesť. Potrebuješ živiny. Rak je taký, že som citlivá, ale budem sa tváriť, že mi na tom nezáleží a že mi to je jedno. Ale keď sa vrátim do svojej ulity, budem plakať. Rak je taký, že nikto ťa nebude milovať tak ako ja. Som tvoj život aj smrť. Som tvoj život aj smrť. Takže keď mi ublížiš, zomrieš. Rak je taký, že samozrejme, že priveľa premýšľam. Preto mám aj rôzne psychické poruchy. Rak je taký, že áno, viem, že často plačem. Ale aj napriek slzám ťa viem nakopať do zadku. Rak je taký, že som láskavý a milý, ale som aj nebezpečný. Rak je taký, že máš súdny príkaz, že sa k tebe nemôžem približovať. Je mi to úplne jedno, pre mňa je to obyčajný kus papiera, takže ti budem vždy na blízko. Rak je taký, že milujem ťa z hĺbky srdca. Ale keď mi ublížiš, skončíš na dne toho jazera. Rak je taký, že mňa neoklameš. Môžeš byť akýkoľvek herec, ja čítam energiu, takže viem, kedy klameš. Rak je taký, že áno,